nádherní ľudia sú tu, musím povedať, a to či už aj tu za touto kamerou, ale takisto aj sestričky na recepcii, primár, doktori, všetci sú veľmi sympatickí a musím povedať, cítim sa tu výborne. Tak aj rockery, keď prídu takto do nemocnice, tak sú takí malí chlapci, tak tento Neo mi veľmi pomohol, ten ma tak trošku strážil. A už mám po operácii asi takých 50 sekúnd vidím. Je to naozaj neskutočné, bez okuliarov prečítam už tento nápis Neovízia. Vraj to bude ešte lepšie, trošku to je rozmazané, mám výborný pocit, pán primár mi všetko povedal, čo sa deje, takisto aj okolo tým. Nemôžem povedať nič zlé.